Takže čaute, tu je Tomko 2225 z kanálu SlovakLP. Tu máme ďalší diel z Microsoft Drive Simulatoru. Sme v Žiline, vymenili sme mašinky. Pôjdeme zo 162.0038 s Košičanom. Dáme hore panťák. Tuto bude len pípať. Zaradíme si smer. Odbrzdíme. Zapneme si čiastočné svetlá. Dneska by som chcel dojsť do Liptovského Mikuláša. No, počkáme, kým sa dofúka vzduch v brzdách a môžeme ísť. Leopoldova, odkedy chodí vlak do Žiliny? No dobre. Jaj, dlho sa to odbrzďuje. Hádam sa vám páčia moje videá, čo pridávam z jazdy, čo som bol v Čechách, čo som si točil z Prahy do Olbramovic rýchlikom spoločnosti Českých dráh. No, chytro dofúkajte sa brzdy. Môžeme ísť. Zapískame na odchod. Dáme tam ešte trochu výkonu. Teraz zo začiatku sa to bude trošku lagovať. Mimový zvuk mašinky. Sami vidí, že v tomto natiere už táto mašinka neexistuje. Bude bondky, alebo je prestávaná na 361. A jakého DKV tu je? SPD Žilina. Či RD Žilina tam je? Tam je Rušňové depo RD Žilina, Rušňové depo Žilina. Takže máme žilinskú mašinku. A najbližšia stanica Liptovský Mikuláš.
Rozmýšľam, že si založím nový kanál na YouTube, ktorý sa bude týkať čisto len vlakov z... Tam treba opískať, ktoré sa bude týkať len vlakov čisto z reálneho provozu. A tento, a všetky videá, čo mám tu z reálneho provozu, tak presuniem na ten kanál. Ale to ešte není isté, či to tak spravím. Tým pádom by som dal dokopy aj celý diel z jazdy, všetky časti z jazdy, čo pridávam po jednom, tým rýchlikom. Ja tu treba dať dole pantograf. Za chvíľu budeme môcť rýchlo na 120. Pantograf už môžeme dať hore. A môžeme rýchlo na 120. Nebudeme sa nikde držiavať a ideme priamou čiarou. Nechránené železničné priecestie. Zastávka teplička nad váhom, kde nezastavuje žiaden vlak. A ideme si užívať jazdu. Prečo kabína 362? Lebo to je 162. Nie, lebo 362 a 162 majú rovnaké kabíny. Jo, my už ideme 122. To by sme mali spomaliť. Plne na celú súpravu. Tuto bude len stovka za chvíľu.
Ну, чекалось, что? Chcelo by to ísť už aj s takou dieslovou mašinkou, ale aj to bude. Keď neviem kedy, ale bude. Tu už máme iba stovku. Stanicu Varín. Tam bol piskáčik na námestí, vole. To bielo, to červeno-bielo, to červeno-bielo, taká tyčka. To býva zvyčajne aj pri trati. To je takzvaný piskáčik. To keď jedade, tak musí vlak pískať, alebo trúbiť. To je jedno čo. Čiže strešno iba 90-ka. Tak necháme zo trvačnosťou spomaliť na tú 90-ku. Mňa to fest baví pískať a trúbiť. Tu máme strečno. Aj hrad strečné je vidno priamo pred nami. No teraz je mierny pokles, strašne málo FPS-iek. Neviem čím to bude, či tým, že je tu veľa textúr. Teraz bude sa mi vidieť, že až po vrútky 90-ka. Potom za vrútkami už bude rýchlosť nad 100. A vo vrútkach nestojíme.
Не, не хто, не бро. No, první. A za chvíli bude ještě jeden tunel. Tam byl pískáčík. A jaký je pískáčík? Dole pantograf. Neviem, prečo tam je písané, že plinke to je výkon. Ten ma bude dobre počuť. Možno, že som mal ešte trošku zvuky stišiť hry. Môžeme mať hore pantograf. A tu už debí stovka. Kúsok a potom 90-ka. Kúsok 100-ka a potom 90-ka. Pomaly, ale isto sa blížime do vrútok. Ďalší pískáčik. Tam, kde je 60, tak to už budú vrúcky. Cez ne len pomaličky prejdeme. Tam ani zastavovať netreba. Najbližšiu stanicu máme Liptovský Mikuláš. Až. Ako som už spomínal na začiatku videa. Zabudol som si vťahovať pantograf. Áno, tu na Slovensku sú samé stiaľováčky, no. Nie ako v Čechách, že sme nemuseli tak často. Mám to brať dolu. Stolka. Mám to brať hore už možno. Teraz už síce jazdí oné až po Košice Krysa, čiže 151, ale my ideme ešte, keď sa striedali oné, jak sa to nazvá, jak to nazvať, keď sa mašiny striedali v Žiline ešte,
mingem ești pun la două graficoane. Concret e pun la 2x1, 2x12. Это еще 60, да? Нужно мне просто прибуздевать. Чекало 60. Ты за ворами, так это и в поле. Тут мама тут 60-ки. Помалички пройдем от изворотки. Страшно мало FPS. Обставлений котур. У нас ищет одна кола и два. Так, популярный отставленный. Вирикли мне троху. И мне идем это снимать. Вирикли преодолевать не снимать. Маме поставлено напрямо. Но мы идем ровно, смером на королеваны, а та эта трать, что са отпая, так та идем на Мартин, а банку без крики. Тут мама столку. Грифлова мы не будем мочь, аж как пройдет последний вагон, шузный. Можем. Грудки, накладная остановка. Я оставлю вам о собаке. Я появился 2.5.
Часто не всимайте. Уже пол того часу без намали. Зруба годину. Мешкание. Тут мало 120. Можно взрыхнуть. Случайный заостанка. Случайный заостанка, ну, брат. Захлебу делать столько. Тут же так и выкиви рихости. Если же не было, если бы я пропал в станицу, так бы я сделал и без тратила его монитора. А ты уже не только текстуру, ты это вообще. Почекай, а потом будет гнева 620. Он по станице есть то. Ну тут надо что? Чё-то так ты мамит. Не тушим. Что ты там был натурами? Где ты мама? Эй, турами. Можно зрисовать на 120-ку? Можно. Вспомнил в комнате. Ты мне вдох меня не в Розенбергу не будем оставлены, в Кралевому. Выборно. Не, маки другие будет только дел, можно будет в годину, но так то не лайди. Чем легче, тем легче.
будут заставить тебя футбол. Jedno bude krv penali a druhá šútové. Zalistoval som späť zónom v takom notestiku, čo si píšem o nej. Keď idem dáky vlak, tak v zastávky, aby som vedel. Na ktorý mal stáť. No, trpeľaný. Za šutovom bude iba stovka a potom 90. No pasa. Pri jazere. Tam toto bol fakt pekný nátier. Na mašina. No, toto máme šutovo. Môžem zistiť. Na internete dačo o tejto mašine. A sa mi vidieť, že oni naše dvojky som tam už bravil. Budeme zrýchlovať, lebo bude 90-ka a tu mail pred nami. Pitkáčik! Tam bolo nechránené prízvisko, ja si ani nevšímam. Nehľadám na mašine dačo. Tam to hrať dole. Dvadesiatka. Tam to hrať hore. Čau k dňu. 1.6.2015. Zase to blondky. Takže musím mať blondky nátier. Červeno-bielý. Toto sú kráľovaní. A je v Žiline. Pod Žilinu patrí. Čiže... V podstate, aj keby sme mali košickú mašinu, tak... Máme dobrú. Lepšie by bolo, kebyže máme bratislavskú. Sedem desiat pre šesti koláky. Tak fajne.
že se zachovala mašinka. Sice je v bolku na keru, ale nevadí. Sa mi páči, že České dráhy vedia zladiť tú pravu. Že dajú mašinku v nejbrdlaku, alebo v bielomodrom a sú pravu tiež v nejbrdlaku. To sa mi páči. No nie nejbrd, ale nejbrd. Kde len 70-ka? No tak fajn. Toto by malo byť čo s tankovaním. Prečo som tam neutrál? Musí byť prot. Toto by mali byť tankovaní. To tak, keď železničné priateľstie v obľúku. Ešte, že je so závorami. Ale tak to je jedno, kebyže aj bez, kebyže aj so závorami, keď je prietnutie, tak vždy sa nájde nejaký somár, ktorý to riskne a ostane vysieť na trati. Očakávaj 70. Ja to sú len vyhybky. Ja reku priesestie. Tak nemusím to robiť. Dobre, to bolo zatračnosťou. Toto je čo? Toto by mala byť ľubochňa. No, 70-ka. Preto tu zapískame. Nech sa nám nikto neháže pod mňa. Áno, ľubochne. Tento bolo na stále dva napísané. Ale koľko dreva tu majú? Bolo dosť na zimu. To by bolo akurát na zimu. Ešte že so závorami. No tu už máme 80. I keď sme ešte na ňu nemohli zrýchlovať, ale tak to je jedno. Ježiš, to zvoní.
это маячок. Слышал? Я ведь там-то был на бутылок конечной. Печка. Nemáme rád, keď sú takéto výkyvy rýchlosti. Počakáme 70. A hlavne, že to bude 75. Kebyže mám Activity Editor, ale nemám, tak by som si spravil aktivitku a dal by som tam proste trafik a dáku honu mimoriadnosť. To by bolo. No počka, na 75 nemôžeme zrýchlovať ešte. Ktorý má... Teraz už môžeme. Ideme sa držať pravidiel. Môžeme jazdiť tak, jak sa má. Taký by sme boli skutočný rušný vodič. Máme 95. Можно зрифово на ней. To bude pred zastávkou. Čo za zastávku? To by mala byť Herboltová. Potom, keď pôjdeme za Ružom, keď budeme za Ružomberkom a pôjdeme smerom do Mikuláš, tak sa budem dívať tam na tú stranu, to je práva sa mi vidí, že či nebude vidno Bešeňov. Viem, že z vlaku ju pekne za Ružomberkom vidno. No, prejdeme rýchlosť 100. Môžeme zrýchlo na 100. Keď sa chvíli zase 90, ale tak to nevadí.
Toto by malo byť Ružomberok v Rybárpole. Rybárpole, nie pole. Áno. A tu stojí baka Karovská, to je 734. Dobre, necháme to zotrvačnou stôl dobrzdiť. 29. Najbližšie na veci dvoje bude viazdové. No tak, keď si človek neskôr rozbadá železničný prejazd. Mám najradšej. Tam bol pistáčik, ktorý mohli vidieť znova. Neviem, čo znamenajú tieto značky, kde sú tieto trojholníky. Ak niekto vie, tak mi prosím vás napíšte do komentárov. Tuto na námestí je tiež pistáčik. Ak niekto vie, čo znamenajú tie značky, kde sú najskôr tri trojholníky, potom dva, potom až jeden, tak mi prosím vás napíše do komentárov. 90-ka Ružomberok. Nestojíme. Nie sme rýchlik. Sme expres. Pripravené na stiahnutie zberača. A to bude chvíľku len 80-ka. Prečo? Potom 80 a 120. No, toto máme už iba 80. Dole pantograf. Vypí to. To 10. Hore pantograf, bežne už zatiaľ nevidno. Takže to už môžeme zrychlovať. Tu je 120-ka. Aj na to už môžeme zrychlovať. Bežne ho hádam ani vidno nebude. Tuto je Lisková. A už ideme sa zakoť. Thank you.
Vyzerám, vyzerám a nevidno mi. Сколько там будет? Так что там будет? Микулаш. Блахи. Сейчас будет быть... Сейчас бы могла быть толстая тепла. Это новая страничка, что указывает тратение монитора. Ну, больше не увидеть не будем. Шкода. Идем легко. Уважаемые, тут уже приношу стену стойку. Но и толстая тепла. Почекай, что? А, иди мне, почекай. Крышка мне тебе предложить, помню. Что? А видно бешеневу, чьи то не бешенева там. Не. Не. Але видишь, что так вон туда к облуку видно. Когда идет влак до облуку, так то видно в влаку. Тут я слепил с камера. Нет, это не слепил с камера. Это прилично мало на слепил с камеру. Диалница. Да где в тихто местах не бешенева. А не видно. Оп, смола. Но так попрошу не знаю, на стол как мапи. Чи стратил я монитору. Пискачик. Такий маленький поличек. Там был. И тратил.
stála za nami, všade, sa jej páči. Pomaličky sa blížime do Liptovského Mikuláša. Ešte by mali byť len Liptovské vlaky. Toto Mikuláš. No, tu máme Liptovské vlaky. Nesvieti to? No, dobře. O to lepšie. Že nemusím pať takto, aký je pikáčik. Asi k nemi oblúku. Predbiehame takú LP-čkovú karosu. Tiež dáke jazierko. A už neviem veľmi rýchlo mať. Ja to ešte nebudem Mikuláš. Toto je taká vyhybňa, alebo čo? Spolná pietka. Môžeme na ňu zrychovať, ale nebudeme na ňu zrychovať. Netreba. Keď za chvíľu bude Mikuláš. To je len dáka vyhybne. No. Toto je diaľnica tiež. A nevieme už zrychlovať. Stačí stovka. Aby sme to potom dobrzili Mikuláši. Kedy som ja naposledy natáčal Microsoft Train Simulator? Fúha. Neviem takto z hlavy povedať. A čo mám takedy pred dvoma týždňami. Čo nejde všetka bude čo pred Mikulášom alebo za Mikulášom? Toto je Liptovská mara. To je veľko. A to už môže byť Liptovská mara.
Так победя на вязи до Микулаши, там студенты святка. Но он так не дэн. Ну, здесь как-то куса либо. Да там нет столка. Ну, брат. Але каждопадне чехвіл захвіл би мабуть Микулаш Ліптовський. Ти за чекопу? Ні, це дайка фабрика. Najbližšie návesti bude viazdové. A tak bál na viazdi do Mikuláša je 70. Pribrzdíme tu na Mikuláša. Скачик. Пойдем здесь спят. Местятся вагонки. Но заставили мы в Литовском Микуаши. Може, приїзди на другий. Также. Тобто би було передньошній діє всього. Акса відео бачило, не забудьте залишати лайк. А я все буду на вас тішити в дальшого відео. Агойте.